Bližšie poďme, aj defenzíva, poď bližšie. Poď! Dávaj, Johnny! Sám si mi, sám! Šírkové! Dovoz, kľúčik! Dovoz, Kubo, 1 na 1 zatočený. Áno, Kuby. Výborná, kľúčik! Bravo, kľúčik! Kľúčik. Hneď pres! Dávaj, Johnny! Poď, kľúčik, posúvaj! Ešte, Peťo, pokračuj! Píši mi! Posúvaj iba, kľúčik! Áno, Kubinko, doplňaj, druhá! Áno, Marko. Kopta, Jakub. Teraz, hraj. Môj Šimon. Ešte. Tak, kľúčilo, dobre? Čakaj si. Poď. Poď, Johnny, hop, rozbeh. Pozor, Marko. Špintoš, kľúčilo. Poď, Peťo! Ešte Šimon. Šírka Ryan. Výborne. Navádzaj. Nezastavuj, Ryan. Prepínaj! Tyči med. Šírkové. Ryan, nezastav. Nech si to dober do rychlosti. Je to krvár. Kľúčik, vyššie poď, Cinkubo. Príďte, Jakub. Tlak, Peťo. Všetci. Dávaj, Johnny. Poď. Ondrišo. Leto, sobo. Hraj, vybehni. Pred branu. Poď, Johnny. Rajanovi bližšie, kľúči. Peťo. 1 na 1 po celom ihrisku. Poď, Peťo. Sám. A loptička, Peťudo. Počíme. Šibo, makaj. Poď už, Marko. Peťo, doplň ho, Peťo. Poď, Tobia, doplňaj, hraj. Poď, Peťo, kríž, hraj, rozbeh. Peťo, vyššie a nožička pôjde. Kľúči, hop, kľúči. Kríž. Výborne, Šime. Ešte kľúči, koplak, výborne. Veľa kľúčinko. Vyššie, na čo tam stojíš? Ryan, pod nápravého, Šimon. Kľúči, Čenty, poďte. Sám! Tlak, Filip! Dobre. Majo, ty mi ostaneš, dobre? Odrazená. Láďo, prvá tyčka. Peťo, Šimon. Peťulo, fantázia. Veľká fantázia, Peťo. Super, top. Vyššie. Nepolavím. Matko, hneď. Poď, Filip! Poďme, ale nepozeráme, Mateo, áno, poď, to tvrdo do toho! Poď. Ešte dať! Čo kúkaš? Hneď sleduj! Dávid, vyššie choď! Vyššie, to je tvoj gól, braníš! Tobo, otočím, potlak, dobre, Kubi, oni majú, ulož sa, kľúček nižšie, Lacko, nie je tam, nižšie sem. Ešte Filip! Výborne, Fifo, okej. Oni sú rýchli, Tobias, musíš rýchlo robiť z odtov. Filip, rozbehni za Lacio oproti, poď Fifo. Za tebou! Ešte Láďuš. Oproti strelcovi. Stále. Poď Mateo, reagujem. Tlač. Áno. Filip, kľudne, 2 dotyky, Filip. Okej, natlač sem. Laci, sem ku mne bližšie. Filip, cúvni pred Čentyho. Laci, doprava viac. Počiare, Doha, počiare.
Johnny. Míňaj sa! Poďme na tú! To není prihrávka, Janko. Poď! Kajo! Sám! Poď vyššie, Tobi, ak musí byť zakrytý. Šípka! Ešte Majky! Jandy, to není prihrávka. Nebláznivý. Vyššie, Majo! Johnny, Kajo. Polož. Musíš rozohrať. Výmena, Peťo, Filip, hop! Peťo, Poď, hráču, zlevu. Počkaj. Ešte šip. Znova, počkaj. Čúvaj. Hlava. Ešte, Laďo! Vítaj, Markio, poď vyššie. David, vyššie, Čo ty? Za tebou. Doraj! Poď. Dobrá. Daj si na zem, Matias. Poď. Neboj sa. Poď, To je Jan. ona, dobrá Lučík, lopta. ale to je tvoj hráč. Hraj, Rišo. Dobrá. Hraj. Oproti, Rišo. Poď. Dajme hneď hore. Nečakajte, Rišo. Nemá kto zobrať. Vyrieším. Rišo. Silnejšiu. Na prvé, na druhé, poved. Kajo, poď. Šimon, poď. Láďo, poď. Mario. Poďme ešte vyššie. Ešte vyššie, poď. Pôjde Peťo, dobre. Majo, kľúči výmena. Hop. A Kryža, kľúčik oproti. Tak. Marti. Sám. Daj, Filip. Ešte Johnny, prepínam, Janko. Rýchlo sa dočiari, Mario. Majky, poď. Majo. Iba vytočí sa dočiari. Hráme na stred. Nakýtávaj nábehy. Bližšie som, Simon. Kajo z obrany. Prvá Johnny, poď Johnny. Nakýtávaj. A poď, len! Kríž ide, Peťo. Pekná, Rišo. Výborná lopta. Matias, reaguj. Peťo, nezastavný, hraj skvelý. Kľud, ulož sa. Kľúčik, poď, Peťo. Robíš, Peťo. Rozbeh, Filip, rozbeh. 3-1. Navádzaj. Filip, prečo nie na 2? Poď, Johnny. Poď ďalej. Áno! Stále, jazda! Poď, výborná! Poď, Kučík, daj nohu! Výborná, Kubi. Ešte hraj, Peťko. Kučík, Šípka. Peťo, noha. Majko, tak Majo, poď, Majo, hop. Pre seba, Mario, pre seba. Výborná, Majky, výborne, Majo. Ešte Peťo.
Sám. Aj dobrý center, výborný. Teraz dobre, Pečo. Aj ostaň tam hore, ostaň tam hore. Ide kapitán. Tak. Klučík, poď bližšie k Majkimu, poďte k sebe, až ti príde lopta. Poď, Jelkuka, Esa. Teraz, poď, poď mi. Poď. Jani, poď, máš. Zakipuj. Majki, vidíš, Max, vidíš, ujdete. Sám. A rýchlo, Majko. Majki, Mamačko, Šimon, poď. Mario, Majki. Šimon, tak, to je 11. Poď, Peťo. Kaj, zadná. Klučík. Majo. Stále boli dvaja hráči voľní. Alek, vyšší, Alek. Poď. Alek, nahrod. Raj. Dávaj, sám, Peťo, kríž, Ryan. Podaj na veľkosť. Prepínaj. Áno, Šimby. Červená. Idú hráči, organizácia. Ja mám 11. Tlak, Laco. Zlá lopta. Buď na Šimby. Kríž na Peťo, Šíka. Peťo. Pokiaľ chceme späť, to je do otvorenej strany. Hráčov, sledu. Majú bližšie k Peťu. Výborný. Poď, hraj. Poď, Majky, teraz do rýchlosti. Ďalej, poď, Johnny. Dobrá. Dobrá, znova hráč. Hraj. Marko. Majki, vyššie trošku, Majki. Aj Matúš, píšaj, Majki. Daj, pohode. Peťo, poď aj ty. A Filip, hop. Noha. Teraz tlak. Podajem. Majky. Kľudne, Káču, kľudne. Zastal si loptičku, Matúš. Šimon, srediaci, poď. Sebe, dobre? Dobo. Filip, poď úplne medzi nich hore. Alek. Daj mu. Môže. Vynášaj. Poď oproti, poď. Výborná Šimi. Brankář. Bojano. Filip Krbát, nepresí Filip, to je Lazio. Láďo lopta, Filip Krbát máš. Ber. Majko, postal sa pred loptu, Laci čuní. Majú faul. Postal sa s hráčom. Majko, dobrá. Kajo, sleduj, daj to na stranu. Kajo, Vyššie zase naťahne. Majo, do šupky úplne. Kajo, Českaja zakladáme. Majo, oproti. Poď oproti. Kajo, hraj rýchlejšie. Lopta, Majko. Poď, Filip. Poď. Krbát. Neseba, Laci. Poď, Filip. Majo, rozbeh. Tak je. Výborná, Fifo. Ešte, Lacko. Ešte, Filip. Majky sám.